Ej, ani tak, lebo ce v organe nerajú riakov na vosturní parobci. Spievajú riakov na vosturní parobci. Spievajú. Šalo to by bolo. Ja sám by dáme, jak ide do žiaru cesta. A tu máme len rovu. Ja ti znajú robiť všetko. Máme tu bude nižko? A možno ani nie. Zabila tam. I stavial dom. I tam. To malé, bo to rovi také. Nie si vám rozhodne. Nie, to dobre. Počkaj. Potom príde vietor a nerozbije mi kopu. A zo sena to je, za seno bude tam dobre. Počkaj, no. Už teraz bude dobre, môže byť tu aj do jary. No, prvá.
Moravským beťarom. Nám, my tiež vyšlo do slovenský kraj. No poďte na popchati. Ty buď ticho radšej, hej, ani nerob. Dobre. Stačí. Dalej. Myšli na voz jedi došli na veľké púli, ale teraz tak je. Je tam tu do nevoľne, no. Tu tam, kde ti je, kde ti je. A przybijmy go, nie? Przybij, działa, o to. Proszę, proszę. Proszę.